Keď ide o efektívne spoluvytváranie čistého životného prostredia, keď sa má odpad, ktorý produkuje naša blahobytná spoločnosť, rýchlejšie, lepšie a ekologickejšie likvidovať, keď ide o to mať partnera, ktorý ponúka hospodárne riešenia pre všetky problémy súvisiace s odpadom, potom odpoveď vždy znie Brandner odpadové hospodárstvo. Váš partner, ktorý vie, ako na to. Sme medzinárodná spoločnosť špecializujúca sa na odpadové hospodárstvo a komunálne služby. Sídlo spoločnosti sa nachádza v meste Krems an der Donau v Rakúsku. Spoločnosť je vo vlastníctve rodiny Brandnerovcov. Obrat spoločnosti, ako aj počet zamestnancov v posledných rokoch prudko vzrástol. V súčasnosti zamestnávame okolo 2800 pracovníkov a máme 50 dcérskych spoločností v 8 krajinách Európy. Množstvo miest, obcí a firiem vsadilo na našu kompetentnosť a skúsenosti. Naši klienti oceňujú našu produktivitu a šírku našich schopností práve tak, ako aj ľudský prístup a know-how našich pracovníkov. Lebo napriek najmodernejšiemu vozovému parku a počítačovo riadeným zariadeniam, o čo skutočne ide, je človek. Bilanciu úspešnosti firmy Brandner je vidieť. A urobíme všetko preto, aby sme v tejto ceste dôsledne napredovali aj v budúcnosti. V záujme našich klientov i v záujme životného prostredia.